Ahojte hifisti, dnes som u Mira znova. Veľmi veľa si sa pokročil, lebo dokončili sme, takmer je hotová akustika, kompletne. Potom je zmena, je vytonovaný zosilňovač. Áno. Potom, jakú zmenu sme ešte robili? Vytonovaný zosilňovač. Reproduktor si už mal, takže to OK. No a hlavne tá akustika. Akustiku hlavne. Takže už prišiel čas, že ako ďalej ísť. A náhodou, teda nie náhodou, ale sa mi podarilo teraz dokončiť vlastný reproduktorový kábel. Sa to volá Bariton od ZS Acoustics. A už máme za sebou ten test. Vypočuli sme si to, porovnali sme si to s káblami. Ty si mal Rocket 11 Audiocast a ja som ešte doniesol so sebou XLO Signature 3 a potom ten Bariton kábel. A to sme porovnali, počúvali sme hudbu. Teraz naposledy ten Enigmu. Prvý album. Prvý debutový album, áno. Potom sme počúvali Kari Bremes, Norwegian Moods album. Potom sme Till Brönnera, toho trubkára. A Erik Bibb. To bol Erik Bibb. Erik Bibb. Ktorý album to bol? Bratia a sestry názov to má. Preložené po slovensky, áno. Jasné. Bratia a sestry. A to bolo z roku vydaný kedy? To bolo vydané v roku 2011. Jasné. 2011. OK. No, takže máme za sebou dosť vypočuté, že tá hudba. U Mira vždy poteší ma tá návšteva, lebo odkedy on mal už vytonované emity desiny a mal k tomu tú nad 375 zosilňovač a už mal aj akustiku, aj keď nie úplne, ale polovične už spravenú, tak už mu to hral veľmi, veľmi dobre. Ale ako dneska v takomto stave, ako má, by ste sa veľmi čudovali, že z týchto malých emity desiny vytonovanej verzie, že ako dobre hrá a ako vyplní túto posluchovú miestnosť, ktorá není až tak veľká. Rozmerovo je to 3,5x5. 3,5x5, ale keď zavereš oči, tak a čo počuješ, tak myslíš, že to sú nejaké veľké, obrovské nejaké reproduktory s veľkými membránmi. Lebo aj keď sú malé tie reproduktory a má dobrú kontrolu cez vytonovanú natku, ale ten priestor je relatívne malý, akusticky perfektne spravený, ale vyplní priestor a také hĺbky 30-35 Hz veci počujeme, ale s veľkou silou. Proste, môžem povedať, že nikde inde som tak dobre nepočul tieto emity vrátane ani u seba, lebo ja mám veľký priestor a tam naozaj je to maličké, nevyplní tak tie nízke frekvencie. Ale to je fakt veľký zvuk človek dostal. Je to perfektné, no. Ale však sa vráťme naspäť, lebo však hlavná téma je, že čo som ti doniesol? ako sme dopadli s tými káblami? No zázrak si doniesol. Neviem, či môžem povedať porovnanie aj s XL-očkami. No však vlastne o to išlo, že preto som aj doniesol XLO Signature, lebo to je väčšinou tu na Slovensku dosť veľa poslucháčov pozná a vie, že to není najhorší kábel, vôbec ani zďaleka, že to je fakt dosť slušný. A to je tiež dobré, že
že sme porovnali aj s Rocket 11, ktorá Áno. je taký Základný, dobrý- základný, základný, ale za tie peniaze zase dobrý kábel, áno. je to dobrý Áno. kábel. Takže neporovnali sme to úplne akože s najhorším retrokáblom. Áno. No, čo týka vlastne, vrátim sa k tým môjim pôvodným káblom, ktoré ako základné káble nie sú zlé, ale samozrejme, že túžil som vždycky po XL Signature. Áno, áno. Vždycky som akože túžil, ale... Lebo v minulosti som ti Áno. roky dozadu donesol na skúšku, Áno, keď ešte veľa vecí sme ešte... Áno, bolo to veľmi dobré, aj napriek tomu, že ešte nebolo až táto miestnosť tak vytunovaná. Áno. A už vtedy bolo počuť. Už vtedy bol počuť rozdiel, a veľký rozdiel. No ale dneska sme mali možnosť porovnať XL Signature a Bariton, Áno. čo je vlastne novinka. A keď porovnám XL z Rocket, áno, tam bol veľký skok, veľký skok úplne. Som si myslel asi, že to asi bude najlepšie asi. Ale potom, keď sme dali ten Bariton, tak bol som dosť prekvapený, že je ten kábel lepší. Hlavne je tam väčšia presnosť, až by som povedal dokonalá presnosť, ja to tak asi poviem, aspoň u mňa. Je to čistúčke, je to v celom pásme, je to presné a hlavne tie detaily, také to čínely, cinkanie alebo nejaké také dozvuky, čo som ja napríklad na tých mojich základných kábloch vždycky počul kvázi, že pri väčších hlasitostiach to bolo zrnité, nepríjemné niekedy, že človek si myslel, že to je nahrávka tak daná, alebo pritom to bolo všetko problém v tom, že ten kábel to vlastne nezvládal tak hrať. Ale nie na všetkých nahrávkach to bolo počuť. Teraz konkrétne hovoríš o ten Enigmu. Enigmu, áno, Enigmu. Lebo na ostatných si nehovoríš, že keď to dáš hlasne, že aj na ten pôvodný kábel, že by to bolo nepríjemné. Keď sú kvázi, ja to poviem laicky, tie menej kvalitné nahrávky, akože tie na audiofilské, že tie také obyčajné nahrávky, tak tam to vyslovene vždycky počuť je, ale keď je kvalitná nahrávka, tak tam to nebolo až tak počuť, jasné, ale pri tejto nahrávke som si ešte túto nahrávku chcel pustiť na týchto baritonoch, čiže tam bude a tam to bolo fenomenálne, tam to bolo úplne čistúčke, to bolo... Lebo som si všimol, že ty si to vyslovene vypeckoval. Áno, zase som na tú hlasitosť, čo vždy si to dávam, lebo je to vlastne môj obľúbený album. A keď môžem povedať, tak ako dvojka skladba, vždy je tá najobľúbenejšia z toho albumu. Tak preto som mamu ako kvázi mamu v hlave uloženú a toto bolo úplne, že asi najlepšie, čo som počul. Tak. Keď sa cez tú kábel až bariton sa bavíme, áno. Cez to XL-očko by to nebolo zlé, ale tento bariton bol už asi najlepší. Potom sme počuli ten Carrie Brenes, kde bol ženský spev, akustické nástroje. Tam si čo zistili? Jakú zmenu? Jak by si to vedel povedať? Tam hlavne som si... Vlastne teraz hovoríme tri zvuky, teda ten Rocket, ten základný, potom XLO a ten baritón. Lebo tá je relatívne dobrá nahrávka. Tá je kvalitná nahrávka, áno. Tam, keď sme začínali vlastne môjim káblom, bolo to ako dobre. Však áno, už bola aj s tým Rocket 11, dali sme to nahralo dobre. V zápäti sme si hneď prehodili XL-očka, Signature, trojky, veľký skok. Som si myslel, že asi to bude asi najlepšie, že lepšie už asi nebude. Ale keď sme si dali tie baritóny, tak na tých XL-očkách to bolo v tom celopásme, tiež to bolo dobre. Ale čo sa týka toho baritonu, ten hlas tej spevačky bol tak dojímavý, aj keď do tých tichších pasáží, keď sa išlo, že ja neviem, ja som asi aj nedýchal, pritom asi to sa nedalo, že proste to bolo
doma ste počuli, ja to poviem, keď to môžem povedať, normálne, keď si ona je mlaskla tým jazykom, jak sa hovorí, že to všetko tam bolo počuť, keď si poťahala, že suché pery. Áno, je to už, áno, to sú už také pocity, že to už, to už že vytvára tú atmosféru, ale tá skladba má takú už intimitu, s tými baritónmi, o čom vlastne hovoríš. Áno. A má aj tá skladba je taká, lebo má názov toho albumu, že Norská nálada. Áno, Norská nálada, presne. Áno. Takže ona aj tak spieva. Ona aj tak spieva, ona keď je tak akože kvázi, ne, že keby taká tichá pasáž toho hlasu, že keby už len tak pod nosy spievala, čo niekedy není počuť dobre napríklad na tých mojich kábloch, to určite by som nepočul na tých Rocket Audio Questách, ale tuto na tých baritónoch bolo počuť ešte, jak si ešte zamrmlala pod nosom potichu a bolo to vyslovene rozumieť aj konec toho textu kvázi, čo tak potichu si ona tak potiahla, že fakt, že ten baritón, každý nástroj tam mal svoje miesto. Áno. Tak by som to asi ja tak laicky povedal. A čo myslíš pod tým, že má svoje miesto? Ako máme to myslieť, že mal svoje miesto? V akom zmysle? Že v tom určitom, napríklad v strede, keď ten hlas bol, ale nebol nejak obširný, a bol kvázi, že bol v strede spievala, napravo od nej kúsok bolo, že hral klavír, alebo detálne počuť ten klavír, nič sa kvázi nekryžilo nejak, že by sa prekrývalo s niečím. Proste všetko mal to svoje miesto. Myslíš pozícia tých nástrojov? Nie len, že vprava, ale aj hĺbka vlastne v tom priestore, že? Áno, presne to. Aj klavír tam bol neskutočný. Priestorovosť toho klavíru s tými baritom káblami bol fakt úžasný. V všetkých skladbách bol väčšinou klavír daný aj na kúskoch, ale bol tam akože fakt veľmi dobre podaný. To na tých mojich základných kábloch, čo mám, to nebolo to tak podané pekne. Áno. Ten klavír keď sme počúvali, si vychvaloval, že jaký je úžasný, a na to si citlivý, alebo a na ten klavír, alebo prečo na tom si bol tak možno, že najviac nadšený, okrem jej hlasu. Ja som asi taký začiatočník týchto asi klavíru počúvania. Ja som nič proti klavíru nikdy nemal, ale ja som nikdy nepočúval, kde bol hudbu, pokiaľ som nemal túto zostavu. Takže ja som kvázi nepočúval skladby, kde boli klavíry, ani som to nejak nevnímal, keď aj bolo, ale až pri tejto zostave, tejto zostave, čo mám, tak sa mi ten klavír strašne začal páčiť v skladbách, tak vtedy som na ne tak zameraný, lebo sa mi strašne ma ako zaujíma ten zvuk toho klavíra, aký je. Všeobecne, že ako nástroj. Ako nástroj, presne. Ale akože aj viaceré, ale ako všetky tieto akustické nástroje ma začali strašne baviť, počúvať. Keď sú dobré nahrávky, takže sa veľmi rád vypočujem, a tieto Dynách sú ten klavír aj všetky tie nástroje akustické veľmi dobré. Áno. Ale ešte káble, keby boli dobré. No však to, že všetko súvisí s tým. A ty už vlastne základy máš už teraz dobré. Prepojovací kábel máš veľmi dobrý. Áno, to je všetko v poriadku. Až by som povedal, že absolútne výnimočné, lebo ty máš XLO Limited, čo je... Človek by povedal, že však na túto zostavu ako je to prehnané. Ale není to prehnané. Není. Na tej zostave už nie. Keby bolo bežný, myslím, že nie vytunovaný, nie ZS Acoustics verzia, tak poviem, že OK. A hlavne ešte aj tá akustiku máš tu fantastickú. To je zvlášť miestnosť len na toto. Takže tu nič iné nie je len audiozariadenie a akustika. A samozrejme, že CDčka naša LP platňa ako pekne vyložené, že ako ozdobu.
Takže tieto podmienky sú dosť dôležité. A čo sa týka napájania, tak máš aj v tom máš izolačné transformátory. Takže podmienky, základy sú tu veľmi, veľmi dobré. Áno, ja som ináč veľmi spokojný. Takže tu už káble hodne počuť rozdiel medzi nimi. Už je. No skrátka sú tie baritóny veľmi dobré. Musím povedať, že... Ja som naschvál nič o tom nehovoril, lebo nechce som ťa ovplyvniť, ale som bol veľmi zvedavý, že či si to všimneš. Alebo že vôbec ako budeš na to reagovať. Bál som sa, že to bude pre mňa ťažké porovnanie s tými XL-očkami Signature. Lebo predsa ten Signature nie je zlý kábel. Vôbec nie. Vôbec nie je zlý kábel. Ja som vlastne doniesol svoj kábel z referenčnej posluchovej miestnosti, čo používam roky a... Našiel si na ňo porovnanie? No, mal som všelijaké káble. Netvrdím, že a ja som to vedel, že je veľmi dobrý kábel, ale existujú aj vo svete aj lepšie káble, aj repro káble, ale za také peniaze, tej cenovej kategórii. Že a neboli také veľké rozdiely, že by som si to teraz vymenil. Áno. Lebo ako ten jednak bol veľmi drahé a na druhej strane ten zvukový rozdiel nebol tak veľký, že by som si to vymenil na niečo iné. A ostatné ako väčšinou nedokázali tak dobre hrať. Mal som aj také, ktoré stále viacej, ale nemal som pocit, že by som to mal vymeniť. A teraz už samozrejme, že je iná situácia. Ale tak som chcel vedieť, že to vlastne okrem mňa ostatní ako to vnímajú a počujú, lebo nielen pre seba som to robil, ale aj hlavne pre iných poslucháčov, ktorí aby mali tiež lepšiu radosť počúvania hudby. Určite áno. Ja si myslím, že toto je veľmi dobrý krok aj skok s týmito káblami. Ty si prvý, ktorý to testoval, ktorý si to počul. Ja ešte budú testy aj od iných, tak som zvedavý, že... A ja som zvedavý. Či sa to bude aj iným páčiť. No. Tak, ďakujem, Ja ďakujem za návštevu a za tú možnosť, že som si to mohol vypočuť a porovnať. Takže veľmi pekne ďakujem, že si ma navštívil. My sa lúčime, ahojte. Čaute. Ak sa ti video páčilo, tak sa prihláš na odber môjho YouTube kanála. Pozri si aj iné moje videá, klikni na obrázok vo videu teraz.